Dvaja agenti. A chceš byť tajným agentom, tak sa musíš správať ako tajný agent. Jeden zamilovaný. Zachránil si dnes svet, James? Druhý šialený. Zaziat, my sme kamaráti. Obaja však majú jeden cieľ. V meste lásky. Vítaj v Paríži, zlatko. Rozpútajú. Nerob to. Hotové peklo. Povedal, že nevie po čínsky. Možno, že tomuto porozumie. Čo to dorici malo byť? Len malý výbuch. Ty si blázon. Horúce pozdravy z Paríža. V nedeľu o 20:25 na Pluske.